2, 1, poď, 100, prava 1, 200. Na horizont choď zprava, do ľavej 2, viaže ďalšiu ľavú 2. Na horizont zprava, do ľavej 2, a viaže ďalšiu ľavú 2. 30 prebrzd, prava 4, do ľavej 1, tu je prava 4, bordel, do ľavej 1. 60, horizont do ľavej 2, 2. Horizont do ľavej 2, 2, viaže pravú 2, 2. A ešte jedna dvojka, 80. Pravá dva krátka drž, 100. Horizont choď stredom. A 120. Pravá tri krátka prebrzd, tam bude v lese. Pravá tri krátka prebrzd a po 60 ľava 8. Tu je pravá tri krátka prebrzd. Nereš, guma. Dobre, a tu je ľava 8. Ľava 8. Nereš. Viaže pravú 4. 20, horizont zľava, viaže horizont do pozor ľavej 4. Do pozor ľavej 4. Tu. 50. Pravá 3, do ľavej 3 nereš. Do pravej 3 plus. Do pravej 3 plus. A ľava 1, horizont stredom skočí. 180. Poď, drž. 180. A dole máme brzda ľava 4, do pravej 5 nereš. Ľava 4 nereš. Do pravej 5 nereš. Do ľavej 6. Do ľavej 6 tu. Pravá 1 cez horizont. 80. Ľava 2 cez horizont tamten. A za ním 70. A na horizonte pozor, ľava 4. Tam je ľava 4. Ľava 4 je tu. 100. Horizont viaže ľavú 2. A potom pravá 1 do ľavej 2. A dole je pravá 3 a brzdi po 40, pravá 7. Pravá 3 tu je a po 40, pravá 7 odboč. Gumy. Ale sú. Ľava 1, 70, ľava 2, otvorí 1 a 2, ľava 2, 1, 2, noha, do pravej 3 bordel gumy, ešte ľava a potom do pravej 3 bordel gumy tu, 70, horizont stredom, do ľavej 2 strednej, 80, horizont dlhý do pravej 1, viaže ľavu 1 drž, pravá 1, viaže ľavu 1 drž a 300, pekný úsek drž. Drž. Asfalt. A pravá 2 viaže ľavú 4 medzi gelendre. Toto je pravá 2 viaže ľavú 4 medzi gelendre. Ľava 4. A do ľavej 3. A 100. A retarder trojkový sprava ešte poď. Sprava. A šmikácie asi v strede kus. 100. Cez horizont choď stredom. Viaže pravú 3 krátku, drž hupne. 120 a ľava 3 prebrz, tu je ľava 3 prebrz, po 30 pozor ľava 7. Ľava 3 a po 30 odbočujeme do ľavej 7. Ľava 7 tu. Do kopca, 80. Pravá 1, 100. Ľava 1 vidíš, za ňou 60. A pravá 1 viaže horizont stredom do horizont ľavej 1. Ľava 1 a 100, drž. Potom ľava 1, 150, pekný úsek môžeš. A na tamtom horizonte prebrz, po 30 metroch je ľava 7, nereš, do pravej 7, nereš. Za horizontom po 30, ľava 7, nereš, do pravej 7, nereš. Do pravej 7, nereš. A 200, pekne poď. Za horizontom pravá 3 plusová krátka, pozor, 80. Pravá 3 plusová krátka, 80. A pravá 1 do lesa, 120. Horizont prebrz, ľava 2 plus 80. Horizont prebrz, ľava 2 plus 80. A ďalší horizont prebrz, ľava 2 a po 30. Pozor, pravá 7. Ľava 2 prebrz, pozor, pravá 7, reš. Horizont do pravej 1. A 30. Pravá 4 bordel blato, do ľavej 2. Pravá 4 bordel blato, do ľavej 2. A do pravej 5 blato. Do pravej 5 blato, tu. Pekne. Ľava 3 nereš, do pravej 1. Do pravej 1, 120 poď. Ľava 1, tam pri plote. A potom 80 poď. Pravá 3 prebrz, do ľavej 6. Pravá 3 prebrz, do ľavej 6 hneď. Do ľavej 6 hneď, tu. Pravá 1, ide do ľavej 2. Do pra...
права и два. До лява и една. А до позор права и четири бордели. Четири цач. А лява пет при плоте. Лява пет при плоте ту. До права и една. Четири цач. Хоризонт средом до лява и четири гуминереш. Средом до лява и четири гуминереш. До права и четири отвори два краткай. А 150 държ. 150 държ. На хоризонте е зазнач при значке пръсти до лява и 10. Еще поч, еще поч. Еще. Лява 10. 120 пекне поч. Хоризонт до права и 3 нереш. При Гелендров до права и 3 нереш. А 100. А 100. Лява 2 пребръз, а узко отпочуваме права 7 за зелени плод. За зелени плод права 7 ту. 120. А идеме. Лява 3 куми нереш. 70. Права 3 куми нереш. А 300, ten dlhý pekný úsek ideme. Poď, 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 300. Cez horizont choď stredom, za ním ďalší horizont stredom, 200 úzko, ale drž, trim. Neboj sa, tu drž. Drž, drž, drž. Aj za horizontom je ešte 200, poď, poď, poď. Poď. Neboj, neboj. Poď, trafíme medzi nich, za nimi 200 za gumami, poď. Poď, poď, poď. A práva 4 bordel, práva 4 bordel. Pekne. 100. Práva 4 gumy. Práva 4 gumy. A po 40 odpočujeme ľava 7 rež na asfalt. Ľava 7 rež na asfalt. Práva 1. 100. Horizont choď stredom. 80. A ľava 2. Viaže pozor pravú 4. Prírodný retarder do ľavej 10. Prírodný retarder. Tu pozor brzdíme. Práva 4 do ľavej 10. Tu do ľavej 10 hneď. A do pravej 3. Prava 1. 100. Ľava 1 cez horizont. Do pravej 1. Ľava 1 cez horizont do pravej 1. A pozor po 70 do pravej 7. Tam do pravej 7 úzko skočí. Prava 7 úzko skočí. Cez most. Ľavu 2 drž. Viaže pravú 3 veľa bordelu. Prava 3 veľa bordelu. 80. Prava 6. Prava 6 v lese. Prava 6. 80. Ľava 4 zatvára 6. Ľava 4 a zatvára 6. Dlhá ľava 4 zatvára 6. A tu zavrie 6. Tu, tu, tu. 100. Ľava 2. Pekne. Horizont. Prave, ľava 2 cez horizont prevrz do pravej 2 a zavrie 4. Zavrie 4. 70. Ľava 2 drž. Do ľavej 3 drž bordel. Tam je ľava 3 drž bordel. A tam, jak sú oni, je práva 1 a horizont brzdí do pravej 5. Tam pri ľuďoch je práva 5 bordel veľa. 150, poď. Ľava 3 pri stope a 80 do ľavej 2. Do ľavej 2 a 100. Práva 1 viaže ľavu 1 po 70. Bude práva 3 viaže pravú 2 cez horizont v lese do horizont ľavej 1. Práva 2 tu a do horizont ľavej 1, poď. Horizont stredom a horizont ďalší správa brzdy po 30 ľava 4. Bude ľava 4. A do pravej 1. Ľava 4 do pravej 1. 40, poď. Ľava 2 nereš tam, jak je guma a 80 za ňou. Horizont, choď zľava, skočí do ľavej 1. Choď ho zľava, skočí do ľavej 1. Poď. Za ním 80, za ľavou 1. Poď, poď, poď. 80, ďalší horizont skočí a viaže to horizont prava 1. Pozor, a tu po 60 bude prava 2 rež do ľavej 2 na horizont. Prava 2 rež do hore, do ľavej 2 na horizont hore. A po 20 je prava 2, otvorí 1, 100. Poď, pekne, pekne ideš. Prava 2, otvorí 1 a 100. A hore ľava 5, ľava 5. Ešte. A ľava 5 ku minieres bude. Tu. Otvorí 2. Na horizont stredom. 30, pozor, bude ľava 6. Tu je ľava 6, nereš. Do ľavej 7 nereš, odpočujeme za gumu. Tak, pekne. A 30, prava 3. Prava 3 drž. Prava 3 drž. 80. A pozor, pri strome je ľava 4 rež, otvorí 2. Ľava 4 rež, otvorí 2. Horizont viaže pravú 3 drž. A rež. Pri strome 60. Prava 3, 60. Ľava 2. Viaže pravú 2. Tu máš. Ľava 2 viaže pravú 2. Do ľavej 2. Do ľavej 2. A 30. Horizont do pravej 3 otvorí 2.
Horizont do prawej 3, otwory 2. Prawa 3, poć, poć, poć. Prawa 3, otwory 2, 300, lewa 2, na horyzont stredą. Wiaże lewo 1, na horyzont stredą, wiaże lewo 1, 80, a prsta do prawej 5 kopca łupę. Tam jest prawa 5 kopca łupę, jak słoni. Pięknie. 150. A idziemy. 150, drż. Będzie lewa 1 przy fotobunkie, drż, drż ją. A potem za tamtym horyzontem jest prawa 3, prawa 3. Dobre, pięknie.